Blíži sa aj prvý jarný deň. S čím si spájate jar? Prvý jarný deň. No, aby bolo teplejšie, už tejto zimy bolo dosť. No, aby už tak možno, že už začne sa to všetko akože prebudzať. Jar, ožívať všetko. Máte aj záhradku? Áno. A kedy osadíte prvýkrát? No, viete čo, podľa počasia, to všetko záleží. Keď bude zima, tak koľkokrát je aj koncom apríla alebo začiatkom mája. No. Všetko záleží, ako bude čas. Dolieha na vás niekedy jarná únava? No, zatiaľ to nepociťujem ešte. No. Nejako, že by som tú zmenu počasia alebo nejako pociťoval. Zatiaľ nie. A čím si myslíte, že je spôsobená tá jarná únava? Lebo veľa ľudí vraví, že má jarnú únavu. No, možno s tým počasím. Je také pochmúrne ako teraz, že poprcha alebo také no, počasie nevľúdne. S čím sa vám spája jar? No, takže že veľa a kopy roboty. No, že nemáme len tu, ako Žarnovici, máme ešte jednu zahradu. No, tak tam je, akože môžu sa reanžovať všetci, celá rodina. Pol hektára, tak môžeme robiť. A kedy sadíte prvýkrát v roku? No, tak tu sa skorej sadí ako tam hore, tam je to o 300 metrov vyššie, voľačo. No tak, tu sadíme, ja neviem, keď ako zmizne sňah, že nemáme porilované, tak nestíham, tak sa poriluje a potom sa sadí. Možno, že tak začiatkom apríla, ale niekedy aj koncom apríla. No, záleží, aká je zima. Ale ako chceme mať chytro tie naše mrkvy alebo petržele dopestované. No, ale takto žena sa stará o to. Ja sa o to nestaram. Ja len keď sa poriluje, tak to a dosť viacej nič inšie. Dolieha na vás aj jarná únava? No, tak únava z roboty dolieha na mňa. A teraz, keď meškám, tak ešte väčšia. Lebo keď ja spoľačo slúbim a že to nemôžem spraviť, tak ma to ešte viacej štve, ako keď spravím a nepríde si to zobrať. No, ja som tak. A ako bojujete proti jarnej únave? Ako bojujem? Ježišmarja, ako? No tak, že nie, že si dám ako, že zakalištek, alebo čo. A niekedy aj to pomôže, ale nie. Tak ja, ako mne, že neviem ani ako bojujem, čo ja, no jednoducho prácou. No. A ten kališok pomôže proti únave? No tak nepomôže, ale potom lepšie spím. Ja som len večer, cez deň som bez, cez deň môžem hoci kde ísť. No tak ale to je ako, že máme ako Gregorovskú, ako tu spálenici a tak. A je to ako, nie že na pozbudenie, no tak je, ani zo zvyku to není, je to len tak, akože. A máš rád jar? Áno. A čo máš najradšej na jar? Čo rád robíš, keď je jar? Hrám sa. Vonku s kamarátmi? Uh-huh. A ako sa hrávate? My sa jedine hráme tam na tých prelieskách s jedným kamarátom. Na tom maličkom ihrisku. Chodívaš aj na prechádzky s maminou, keď je pekne? Áno. Blíži sa aj prvý jarný deň. S čím si spájate jar? Ja s kvetmi. Jar určite kvety. Slniečko. Áno. Takže to je pre mňa jar. Keď je už... Takže máte záhradku? Nemáme, ale mamina má na chate. To je pre nás. A kedy sadíte prvýkrát v roku? No, ona zvykne tak skôr, ja neviem, v apríli začína niečo už sadiť, nejakú prvú zeleninu, zemiaky väčšinou na začiatku mája a tak. Dolieha na vás aj jarná únava? No, niekedy áno. Niekedy sa človek cíti únavene, fakt. To je pravda. A čím je to asi spôsobené, čo myslíte? Nedostatok slnka, si myslím. Človek je unavený, príde domov, rýchlo tma. No teraz už je to lepšie, ale tak hlavne ten december je taký ťažký január. Ale už to bude lepšie od budúceho týždňa, si myslím. A čo vám pomáha proti jarnej únave? Čo ja viem? No mne by pomohol pohyb, lenže to sa teraz veľmi nedá. Ja som skôr také, že na turistiku, ale to sa tiež veľmi teraz nedá. My sa ideme prejsť hocikedy, malým a tak. To myslím si, že to pomáha.
S čím si vy spájate jar? No, ako sa hovorí, prvý jarný deň je únava, takže musíme preklenúť a dúfam, že ten prvý jarný deň sa nám vydarí a bude o niečo krajšie, ako je teraz počasie. Ako sa u vás prejavuje jarná únava? No, ja nemám čas na to, aby som sa mi prejavala jarná únava, takže ja som stále, dá sa hovoriť, v pohybe, takže ja nepocitujem tú únavu tak. A čo si myslíte, že ju spôsobuje? Ja si myslím, že to jarnú únavu to býva väčšinou počasím, alebo ľudia to aj viacej sugerujú, ako je. Takže musia sa prekonať jednoducho a musia žiť a nie sa dávať na to, že či je únava alebo nie. S čím si vy spájate jar? Jar? S krásnou prírodou asi jedine. Nič také, konečne pred zima a pekné počasie. Kľud, teplo, konečne. A ako zvyknete tráviť to jarné obdobie? V škole. Vo voľnom čase? Voľný čas, cyklistika, nejaké to prechádzky. Taký konečný relax vonka. Máte doma aj záhradku? Máme. A kedy zvyknete sadiť prvýkrát? To máte ťažkú otázku, no neviem. Už v marci sadíte? O, ešte nie. Neskôr, ešte vôbec. Ešte času, dosť do toho. Mávate jarnú únavu? No, tieto dni určite áno. Silnú, veľmi silnú. Ako sa prejavuje? Bolesti hlavy silné. Nevoľnosti a strašná únava, no. Asi tak. A čo si myslíte, že spôsobuje jarnú únavu? Sme na tlaku počasia, teploty, napríklad, neviem. Asi toto všetko. A ako ju prekonávate? Snažím sa ju vydržať. Nepomôže nič v tom, iba to vydržať, pretrpieť. Blíži sa aj prvý jarný deň. Čo si spájaš, alebo čo si dávaš do súvislosti s jarou? Neviem, ale my budeme v škole určite niečo také mať. Myslím, že aj jarné prázdniny budú. Tie už asi boli, myslím. Neviem, ale hej, už boli. Máte doma záhradku? Zvyknete niečo sadiť? U starkej chcem tento rok si urobiť takú skalku s kvetmi. A kedy s tým začneš? Už niekedy koncom marca alebo neskôr? Neskôr, niekedy začiatkom leta. Zvykne na teba doliehať aj jarná únava? Dosť často, hlavne v škole. A čím si myslíš, že je spôsobená takáto únava? Neviem, tým, že sa mieša počasie, aj že je slnko, aj sneh ešte je. A čím si ľudia môžu pomôcť, aby prekonali túto jarnú únavu? Čo si myslíš? Neviem. Čo tebe pomáha, keď si unavená? Keď sa idem po škole osprchovať v studenej vode.